Novú 208, keď pozriete, tak už to sa vám páči. Keď si do toho sadíte, sa si ju zamilujete. Volán, držanie, ergonomika, všetko. Takže vynikajúce. Ja som háklivý strašne na škrabance a na takéto veci, čiže na aute už ich mám hodne. Aj na dotyk, aj to veľmi zaujímavý povrch. Keď sme vlastne aj skúšali tie škrabance, tak ďalej nebolo tam nič vidieť. Takisto sme boli prekvapení, aj ten priestor pod u spolujazca je hodne veľký na odkladanie. Celkovo to auto je vnútri väčšie, ako vyzerá. Prvý moment ma prekvapila veľkým interiérovým priestorom. Veľmi dobrý podvozok je tam, tlmi nerovnosti a veľmi dobre reaguje aj na otočenie volantu. Ten malý volant je naozaj šikovný. Z Nového Mesta nad Váhom je okolo 120 km, spotreba sa pohybovala do tých 4 litrov. Viem cez vlastne svoj smartfón ovládať displej, GPS a tak ďalej, takže pre mňa je to akože vynikajúce. Šoferujem trošku väčšie autá, ale na prekvapenie toto auto s týmto motorom, čo sme mali dnes, tak som spokojný určite. Pre mňa asi ako pre ženu parkovacie senzory. Presné radenie. A určite výbava je kvalitnejšia. Na vyššiu úroveň to celé auto posunulo. Ja nevystúpim. My sme úplne spokojní s Peugeotom. Celkovo je to veľmi vydarené auto. Dizajn, farba, konkrétne táto. Nemám čo viac dodať. Akurát má jednu chybu, že nie je moje.